Ahoj, vítajte na kanáli 70 maj. Volám sa Grzegorz Vasilevský a dnes vám ukážem ďalšie novinky, pretože ich máme veľa. Dnes je to však o príslušenstve. Toto je náš produkt 70 maj. O chvíľu uvidíte, ktorý to je, len naznačím, že je určený na napájanie v parkovacom režime a je to nástupca nášho modelu UP03, ktorý sa používal na napájanie kamier v parkovacom režime a mal 11 a 8 V ochranu batérie. To je teraz už minulosťou. Nové zariadenie UP06 s okienkom, ktoré nám ukazuje hodnotu napätia batérie. Čo je na tomto zariadení také nové? 3 úrovne ochrany batérie od 11 a 8, 12 a 1 až po 12 a 4 V. Prípadne máme 24 a 4 V, 24 V a 23 a 6 V pre nákladné vozidlá. Spôsob zapojenia je veľmi podobný ako pri modeloch UP03, UP04, čo sú naše moduly, ktoré poznáte, a ak nie, rýchlo vám to poviem. Červená je pripojená k trvalému napájaniu v poistkovej skrinke, žltá je pripojená k ACC, čo je miesto, kde máte napájanie, keď zapnete zapaľovanie. A čierna je zem pod nejakým skrutkou, najlepšie nelakovanou časťou. Pre ktoré fotoaparáty je toto zariadenie určené? Pre všetky kamery 70 maj, ktoré majú parkovací režim, a pre všetky kamery, ktoré majú USB-C, pretože tu máme konektor USB-C. V balení samozrejme nájdete všetky veci, ktoré potrebujete na pripojenie, čo sú bypassy, a tie si vyberiete podľa toho, aké máte v aute poistky. Tu už máme poistku, ktorá chráni aj kameru. A potom si vypočujte rýchlo spojku. Zapojíme jeden konektor do druhého konektora. Tieto konektory zapojíme sem. Pripojenie je teraz kompletné. Rozložíme kábel v aute, prelepíme ho páskou pre prípad, že by sme ho potrebovali niekde v aute prilepiť. Konektor. Zasunte jeden konektor do druhého. Tieto konektory zasunieme sem. Máme kompletné spojenie. Kábel je rozložený v aute s páskou, aby sme ho mohli prilepiť, ak by sme ho potrebovali prilepiť niekde v aute. Súčasťou balenia je aj kompletná súprava. Myslím, že to je zaujímavá ponuka pre mnohých z vás. Nie každý chce 11 a 8 V, niektorí ľudia potrebujú viac prúdu. Ak je niečo nejasné, pýtajte sa. A nezabudnite lajkovať a odoberať náš kanál. Ahoj!